Čítanie z knihy proroka Jonáša. Ninive bolo veľké mesto pred Bohom. 3 dni trvala cesta cezeň. Jonáš začal prechádzať mestom v prvý deň a volal: Ešte 40 dní a Ninive bude rozvrátené. Obyvatelia Ninive uverili v Boha, vyhlásili pôst a od najväčšieho po najmenšieho sa obliekli do vrecoviny. Zvesť sa dostala až k Ninivskému kráľovi. Vstal zo svojho trónu, zhodil zo seba plášť, obliekol si vrecovinu a posadil sa do popola. Potom dal rozhlásiť po Ninive rozhodnutie kráľa a jeho veľmožov. Nech nič neokúsia ľudia ani zvieratá. Dobytok a ovce nech sa nepasú, ani vodu nech nepijú. Ľudia i zvieratá nech sa oblečú do vrecoviny a hlasno volajú k Bohu a nech sa každý odvráti od svojej zlej cesty a od násilia, ktoré pácha. Kto vie, možno Boh zmení svoje rozhodnutie a odpustí nám, odloží svoje rozhorčenie a nezahynieme. A Boh videl ich skutky, že sa odvrátili od svojej zlej cesty. Zmiloval sa a nepostihol ich nešťastím, ktorým im hrozil. Nech neukúsim hriešnosť ako ľud zvieratá v Ninive. Nech oblečiem si pokoru ako ľud vrecovinu v Ninive. Nech hlasno volám k Bohu a odvrátim sa od zlej cesty, ako ľud urobil v Ninive, ako ľud urobil v Ninive. Kto vie, možno Boh zmení svoje rozhodnutie a odpustí mi. Ako ľudu, ktorý žil v Ninive, ako ľudu, ktorý žil v Ninive.